Dobrý deň priatelia, zdravím vás. Takže znova sme pri vode aj s mojím synkom, ktorý má silnú zábavu momentálne na mobile, ale dal som mu na povel udice, takže keď budú náhodou zábery hneď takto zo začiatku, tak to má on na povel. Je pred nami štvordňová výprava, taká povedzme, že posledná prázdninová, keďže dnes je 31. augusta, je štvrtok, plánujeme byť pri vode až do nedele. Uvidíme, čo sa podarí. Naposledy toto miesto, kde som bol, tak bolo celkom zaujímavé, hlavne tým, že tiež som tu bol od štvrtka do nedele. Štvrtok, piatok nebolo absolútne nič, ale v sobotu sme si celkom fajn zachytali. Prišli pekné ryby, pekné zábery, tak verím, že tentokrát to príde skôr a uvidíme teda, ako bude celá táto posledná výprava prebiehať. Naozaj verím, že to bude o pekných rybách a hlavne, že to bude o príjemnej zábave. Ešte má prísť k nám jeden kamarát, takže nebudeme tu úplne sami, ale budeme povedzme také, že dve partie. Tak sa ozvem potom neskôr. Čaute. Takže malá príprava jedného zo zakrmovania. A bude to mňam. Takže ešte čo sa týka krmenia, mám nachystané a nadypované guličky, ktoré som spomboval. Pravda, trošičku sa mi pokazila raketka, takže musím počkať na také aktívnejšie krmenie, pokiaľ príde kamarát a bude mi prísť a prinesie mi novú spombovú raketku. Zatedy si teda kobrujem, chcem to tak aktívnejšie alebo viac dnešný deň zakrmiť, čo sa týka boilisu. V podstate celý víkend budem používať len boilis, takže uvidíme. Idem bez partiklu, bez kukurice, čisto len na boilis.
ty ako je takýto foťáčik toto? Taký statý, odkiaľ ho máš? Číny. Čo? Číny. Z Číny? Ja máš Číny, ale taký menší. No, taký dobrý. Pustil si video? Áno. Takže máme tu prvého kapríka, 7 kg, bez saku, so sakom, takže plus minus nejakých 6 kg kaprík. Krásna jazda, prvá ryba o 4:00 po obede, super, teším sa z toho. Krása vec, ďakujem. Takže zhruba po 3/4 hodinke tu máme ďalší záber. Ťahá to jak Moby Dicka. Takže po 40 minútach tu máme ďalšieho kapríka, 65 cm, krásna rybka a hlavne som rád, že máme aj aktivitu cez deň a musím pochváliť môjho synčeka, lebo túto rybu z dola lúpne sám. Teším sa z toho, super, vidíme sa pri ďalšej rybe. Puste ho uľa. Takže máme pred sebou prvý večer prvého dňa. Západ slnka, parádka. Hudbička nám hrá. Dve rybky, veľmi pekné, hlavne čo ma teší, že boli cez deň chytené. O 4:00, druhá, ja neviem, 4:30, 4:45. Takže paráda, super, zakrmené. Pripravujeme sa na večer. Nebičko krásne, počmárané. To je radosť byť v prírode. Toto je tá pridaná hodnota tých rybačiek. Máme tu ďalšieho krásneho 10-kilového kapríka o 10:30. Úžasný záber, krásna ryba, ozaj krásna rybka, nádherný, žiadna chyba, žiadny odier, nič, naozaj krásna ryba, úžasná paráda, teším sa z toho. Takže ako vidíte, máme zmenu počasia. Prišli mraky, ochladilo sa. Tak veríme, že stupne ešte aktivita rýb. Noc priniesla 3 pekné ryby. Jedna cez 12,5 kg. Takže tu si ukážeme na fotke a ukážeme si potom aj tie ďalšie ryby, ktoré boli.
posledná aktivita, alebo tá posledný záber nejaký bol o 9 ráno. No, urezalo sa to, respektíve, alebo utrhlo, stať jedno. Tak čakáme. Je zakrmené, na novo nahodené. A uvidíme teda, ako vravím, čo nám priniesie táto zmena počasia. Vidíme sa pri ďalšej rybe. Tomuto sa hovorí pohoda na stanovisku. Jarko, čo sa tu kuchtí? Zemačky a mäsko? Takže kolega si pripravuje obedík. Synko je zaneprázdnený mobilným telefónom. Ale keď bude záber, tak vystrelí jak raketa. Že jo? Toto bude pošušnáničko. Zemáčky, mäsko. Voľaká malinovka tu je. A dole navíjaj. Tak, pomaly. Hore pomaly. No poď, zdolej ho. Čo, nevládzeš? Pomaly teraz. No, jaká zdolávačka, poďme. Pomaly. Vyhni ulicu hore. Výborne. Ten pekačovi. Máš ho tam? Takže máme niečo pred 7 hodinou večer. Celý deň bol viac menej tichý, okrem naozaj pár malých rybiek. Také slabšie zábery. Veľká ryba neprišla, tak uvidíme. Pomalinky sa nám začne stmievať, hudbička nám tu bude vyhrávať a uvidíme, ako sa pohnú ďalej ryby. Minulá noc bola celkom plodná na ryby, tak verím, že to bude aj teraz. Čo ma viac mrzí, že ten deň bol úplne hluchý, tak ale uvidíme. Verím tomu, že niečo dáme a zapíšeme si zase nejaké pekné úlovky. Čaute priatelia zatiaľ. Takže po 27 hodinách bez záberu nám prišiel takýto krásny kaprík a už aj pôjde do vody. Výborne, paráda. Narob, lebo vyšťakuje. Nie, to je mamka. Kusne ťa. A veď sa nejeduj, veď ty si prišla za mnou.
Do výšky, teraz padla. Stan nachystaný na čistenie. Takže dobré ránko, posledný deň a noc bola úžasná. Jeden záber, jedna odopnutá ryba, ale za to krásna búrka. Takže pomaly pôjdeme pobaliť veci, vysušiť čo sa dá a domov. Čaute. Takže, aby som ukončil možno nejakým štýlom celú tú výpravu, keďže som to neukončil cestou domov alebo neukončil na mieste lovu, keďže mi trošku zlyhala technika, došla mi kapacita, nedalo sa točiť, tak by som sa ešte chcel vyjadriť, že naozaj zasa povedzme, že som taký spokojnejší, ale som opäť viac prekvapený tým, čo sa dialo. V podstate pretože jednu rybačku naozaj na tom mieste už som zažil tento rok a tiež zhodou okolností som bol od štvrtka do nedele s tým, že štvrtok, piatok v podstate absolútny žiadny záber, žiadny kontakt s rybou, krmenie aj bolo a potom ryba prišla sobotu. Toto video som ale práve netočil alebo neriešil som ho. Potom ešte niečo bolo málo aj nedeľu ráno, ok, koniec. Tentokrát to bolo v podstate o tom, že o nejakej 8 po 9 sme prišli k vode v štvrtok, nahodené, o 4 po obede prvý záber, o 3/4 na 5 druhý, ďalšie dve ryby v podstate prišli v noci. Na ďalší deň, to bol piatok o 9 ráno, jedna ryba, ktorá mi to urezala. A v podstate tým pádom na ďalších nejakých 37 hodín na moje udice, hovorím na moje udice, lebo ešte sa chytalo, ešte teda aj syn chytal, ale na moje udice a na krmné miesto v podstate nebol ani jeden záber, nebolo nič. Neviem, čo sa tam zase stalo, presný opak sa stal, že prvý deň aktivita ryb bola, ďalšie dni aktivita odišla. Vyskúšali sme potom na synovú udičku len tak naozaj na kukuricu, chytili sa tam dve pekné ryby. Pre mňa je naozaj aj 57 cm kapor pekná ryba, lebo mala aj peknú stavbu. Chytil sa tam aj 68 cm kapor, lisec, ale hovorím, neviem čo sa stalo. Rovnaké miesto, rovnaký smer nahadzovania a úplne dva odlišné scenáre, tým, že v prvom scenári mi trvalo 2 dní, kým som tam v podstate rybu nalákal a teraz mi to prišlo, ako keby som s tým krmením v podstate tú rybu odlákal alebo odplašil, takže vyskúšame, ešte vyzerá byť naozaj pekné počasie, takže verím, že možno koncom septembra alebo nejakú v strede septembra sa im podarí. Išiel by som naozaj znova to isté miesto, zvolil by som možno trošku menej krmenia, alebo neviem, niečo vyskúšame. Tentokrát do vody išlo plus minus necelých, poviem to asi tak, necelých 10 kg krmákov. Tieto takých krmných bojlisov boli predipované, sú to rybacie, plus boli predipované, mám taký dojem, chobotnicou s kvídom, tak uvidíme, čo nám zase ďalšia rybačka prinesie, alebo ďalšia výprava prinesie. Verím, že ešte do nejakého októbra sa mi naozaj podarí straviť niečo pri vode, ale to najhoršie, čo ma asi tam mohlo postihnúť, bolo búrka v nedeľu, ešte keď k tomuto, lebo naozaj baliť mokré veci, špinavé veci, zafrkané, je to najhoršie, čo posledný deň môže byť. Takže, ale užili sme si, zábava bola, fotočky ste videli nejaké videá ste videli. Poprosím možno rady, možno vaše komentáre, čo sa mohlo stať. Krmil som s pombom.
Takže spomboval som si tam tieto bojlisy veľmi málo cez kobru, sem tam len pár, ale naozaj 90% bolo krmenie cez pombu. Takže skúsim vás teda poprosiť o vaše rady, komentáre, postrehy, že čo si myslíte, že čo sa mohlo stať, prečo keď tá ryba tam bola, prečo odišla. A bude tu zasa poučenie a rada teda aj pre mňa, možno ako lepšie a efektívnejšie potom pristupovať k tomu lovu. Takže teším sa a ďakujem veľmi pekne, prajem pekný deň a Petrov zdar, nech sa vám darí pri vode. Čaute.